Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, ktoré bude trošku iné a ukážem vám moju tabuľku spoločností, ktorá je dostupná na Hero a využijem ten čas, kedy firmy reportujú svoje výsledky. Aktuálne je tabuľka prázdna a nechám vám link pod týmto videom v komente, kde si ju môžete pozrieť, stiahnuť na 10 dní a uvidíte, ako tam postupne dopisujem vnútorné hodnoty a prepočty tých firiem a uvidíte, ako tabuľka funguje, môžete si ju skúsiť a uvidíte sami, či sa vám bude páčiť alebo nie. Poďme hneď na tom, tak toto tabuľka vyzerá. Ľudia z Hira asi poznajú, pozerajú si to, vidím tam štatistiky, čo ma teší. Každopádne sú tu nejaké novinky, ktoré vám chcem ukázať aj ľuďom z Hira. Tak poďme hneď na to, že chcem povedať, že toto video netočím so scenárom, takže hovorím to z hlavy, tak možno bude trošku dlhšie, za čo sa ospravedlňujem, ale verím, že ho dopozeráte. Takže v prvej časti si nájdete ETF-ka. Toto sú ETF-ka, ktoré považujem ja osobne za vhodné. Väčšinu z nich mám aj ja. Samozrejme aktuálna cena, ktorá sa tím prehadzuje, víš, to je asi nejaká chyba Google Finance. Info spoločnosti, klasika Jazz ETF, to pozná asi každý. Či vyplácajú dividendu, všetky sú akumulačné. Ja v nich vidím väčší potenciál ako distribučných. Toto je novinka a hodil som vám takéto malinký grafik, kde si dáš len ticker, dáme si CVS, to išlo teraz pekne hore. A vyhodí to vlastne graf ceny za posledných 12 mesiacov, čo je za mňa super. Sentiment patrí ešte k ETF-kám, ale tak asi je to zbytočné, dám asi možno aj preč. To je vlastne môj, všetky nakupujem formou DCA, to každý z vás pozná. Rizikovosť od 1 do 5, 5 je najviac rizikové a držanie samozrejme dlhodobo. Toto si nechám na posledy, táto časť vypočíta priemerný ročný rast na 10 rokov, na 1 rok a na 5, to zdáme ako naposledy. A teraz sa presúvame k tomu najdôležitejšiemu, a to sú vlastne akcie a moje spoločnosti, ktoré ja vidím potenciál a pomaličky ich aj nejakým spôsobom, keď vidím niečo vhodné, tak sem tú firmu nahodím. V tomto prvom si nájdete earnings, sú to vlastne výsledky. A keď si kliknete, tak vás to hodí na tbranks.com, klikneš si a dole uvidíš, keď ťa to pustí, tak tu uvidíš vlastne kvartálne výsledky, môžeš si ich stiahnuť a pozrieť. Preto píšem, či sa to pustilo, niekedy ťa to vyhodí, lebo je to platená stránka, ale na tú chvíľku, že vlastne klikneš, tu si nájdeš posledné výsledky, klikneš a stiahneš PDF-ko, takýto akože bohate stačí, že mňa to teraz nevyhodilo ešte, takže pohodička, môžeš tu pozrieť nejakých analytikov a myslím, že toto je prepojené aj s Etherom a toto sú vlastne štatistiky, ktoré sa vám tam ukazujú, ale opravte ma v komentároch a myslím si, že to tak je, že tam je ten tbranks. Osobne Ether nemám, ale plánujem. Ďalej klasika, je tu vlastne názov spoločnosti. Keď podržíš na ňom myš, tak tu si môžeš prejsť a nájdeš si základné informácie o tej spoločnosti, aby si vedel, čím sa zaoberajú, čo robia, vlastne nejakú tú históriu, nejaké zameranie. Pri každej si tu nájdeš. Potom samozrejme ticker, to je dôležité, keď si uhľadáš na svojom brokerovi aktuálnu cenu znova cez Google Finance a aktualizuje sa ti, myslím, že každých 20 minút. Klasika PEčko, ktoré sa ti tiež aktualizuje každých 20 minút. Z PEčka sú vzorcami vypočítané aj PSko, čo je zisk na akciu a ďalšia kolónka ukazuje, či ti spoločnosť vypláca dividendu alebo nie. Ďalej to máme vnútornú hodnotu, ktorú budem aktuálne v týchto dňoch prepočítavať. Niektoré už mám,
tie, ktoré vyhlasili teraz výsledky, tie už mám prepočítané. Tie len nahodím, ostatné budem postupne prepočítavať cez moje modely. Cena analytici, to je vlastne cena, čo sme si tu ukazovali, aby si nemuseli klikať, tak máte to tu. Margin safety je vlastne ukazovateľ, koľko je spoločnosť nadhodnotená alebo podhodnotená voči svojej vnútornej hodnote. Vidí, že aktuálne Apple stojí 241, moja vnútorná hodnota vypočítaná je 193 a je tým pádom 25% pod aktuálnou cenou tá vnútorná hodnota. Môj nákup vidím na 185 a nižšie, či je vhodná na nákup, je false, čiže nie. Ak by sme ju, by som tu nadal, že 300, tak už vidíte, že ste preúpne na, že áno, a vlastne pod tou cenou, keď je, tak je vhodná na nákup. Samozrejme teraz nie, dáme naspäť. Takže tak ti ukazuje teda, keď sa nejaká spoločnosť bude, keď bude vhodná na nákup, bude aj margin safety, bude dobré, tak sa ti ukáže ako, že je vhodná, je tam true. Ďalšiu kolónku máme držanie spoločnosti. Ako ja vidím, toto si každý môže nastaviť podľa seba. Toto je dosť individuálna vec. Niekto má Alibabu na dlhodobo ako špekuláciu. V tejto tabulke nemáme nakúpenú, ale v tejto tabulke ako špekulácia. A toto je vyslovene naozaj subjektívna vec. Tak máte novinku, ktorú som dneska dával aj do storky a vidím v tom dosť potenciál, že to môže pomôcť ľuďom. Uvidíš tu dátum, kedy má spoločnosť kvartálne výsledky a do kvartálnych koľko má ešte času, koľko jej dní a ako náhle bude pod 10 dní, tak sa sfarbí do oranžova a pod 5 bude na červeno a keď tam je 0, vidíš sa tu 3 nuly, tak tieto spoločnosti túto noc a nášho času túto noc budú zverejňovať výsledky a zajtra si ich tu nájdeš, ja si to pozriem cez tento T-Branks, zhodnotím ich a budeš tu mať ako tu na CVS-ko, ktoré som už napísal, vidíš zhodnotenie kvartálnych výsledkov a nájde si tu vlastne všetko, čo ja považujem za vhodné a čo ja sledujem pri tých firmách. Verím, že to ľuďom pomôže, že sa vám to bude páčiť. A teda posledné tu je hodnota rizika od 1 po 5, ako som spomínal už tu pri tých ETF-kách. Takže jednotka je nízke riziko a 5 je vysoké. Toto by bola takto tabulka a tento malinký modelík, čo si tu nájdeš, tak ti ukazuje priemerný ročný rast na 10 rokov a rast o 1 rok a rast priemerný 5 ročný. Čiže tebe stačí len 2 parametre a to je P, môžeme si skúsiť Vici, vidíš, že Vici má 1,29, čiže nízke. 29. A rast EPS, čo je zisk na akciu. Ja si ho pozerám na Qualtime, je to platená vec, ale tak určite si to nájdeš aj inde. Nájdeš si EPS-ko 5-ročný 11,55 11,55 a vidíš, že Vici by ti mala teoreticky budúci rok spraviť 20% a po dobu 10 rokov 15,5. Je to informačné, tam ty nikdy nevieš, čo bude zajtra, to je jasné. Sú to všetko informačné veci a tak s tým treba aj narábať. Nie je to smerodajné. To je proste nejaký určitá vec v skladačke, takisto je vnútorná hodnota. Veľa ľudí to dáva do popredia, áno, je to super, jasné, vnútorná hodnota je základ, ale je to jedna zo skladačiek predtým, ako ja osobne aj nakupujem tie firmy, ja sa tam zhodnotím podstatne viacej tých parametrov, až potom nakupujem. Takže ok, verím, že sa ti taká tabulka páči, môj si ju pozrieť, tak si budeš vidieť, koľko ešte je do skončenia tejto akcie v úvodzovkách a neskôr bude dostupná už len na Hero, kde si vlastne nájdeš aj, čo môžem vám to ukázať,
už 109 členov, čo akože naozaj ďakujem, paradička aj na Discorde, už to je tak, jak má byť. A vidíš, čo sa nájdeš, rýchlovky mojich nejakých spoločností. Som fanúšik nehnuteľnosti, to akože na Instagrame to veľa rozoberám. Teraz sa mi podarilo dať posledný z bytov do prenájmu a do 6 mesiacov verím, že pôjdem do ďalšieho. A celú tú cestu si, ako aj s týmto bytom, aj s týmto budúcim, všetko som riešil tu, aj na Discorde s vami. Každá z klasických spraví zo sveta, ako používať tabuľku, toto je DCF model, kopec motivácie, znova nehnuteľnosti a rýchlovky alebo kompletné analýzy celých firiem. Ale ak by si chcel ísť taký medzistupeň medzi Instagramom a Hero, tak sa kľudne môžeš prihodiť aj sem. Je to Substack, ktorý je zadarmo. Dáš tam len mail a bude ti to vlastne chodiť priamo na ten mail, že si len klikneš a budeš v obraze napríklad správy zo sveta, tunak sú viac rozpísané a na Substacku sú v skrátenej forme, ale budeš tam, podľa mňa tam nájdeš hodnotu, ktorú potrebuješ. Takže OK, toto je bolo k tomuto videu dneska všetko, verím, že sa to dalo počúvať, že som moc nekoktal a budem sa tešiť pri ďalšom videu. Nech máte všetko zelené a čaute.